Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js a skôr ako sa môžeme venovať vypočítaným vlastnostiam, musíme pochopiť získavače, gettery. Takže nasleduje JavaScriptová odbočka. Čo sú to tie získavače? Získavače úzko súvisia s nastavovačmi, settermi. Tá syntax get viaže vlastnosť objektu na funkciu, ktorá sa zavolá, keď potrebujeme zistiť hodnotu tejto vlastnosti. Syntax vidíme tu. Prop nám určuje meno vlastnosti, ktorú chceme naviazať k funkcii. V ES6 môžeme naviazať aj nejaký výraz, ktorý sa použije na naviazanie mena vypočítanej vlastnosti k funkcii. Teraz si ukážeme, ako vytvoríme pseudovlastnosť posledný pre objekt. Táto pseudovlastnosť posledný bude vracať posledný prvok v poli. Vytvoríme si objekt, aby som mohol pokračovať definíciu toho objektu, tak nestlačím Enter, ale Shift Enter. No a teraz bude nasledovať to pole s menom Betty. A prvým prvkom tohto pola bude reťazec v najhlbšom morskom kráľovstve žije malé stvorenie bez mozgu. No a teraz nasleduje definícia toho získavača. Keď budeme chcieť zistiť hodnotu vlastnosti posledný, sa zavolá tento získavač. A ten zistí, či dĺžka toho pola vety je nulová, a ak bude nulová, tak vráti text som prázdne pole. A ak to nebude pravda, tak sa program dostane aj na tento riadok a vtedy vráti poslednú vetu z tohto pola. Čiže vetu s indexom, ktorý zistíme tak, že si zistíme dĺžku tohto pola, čítame od dĺžky tohto pola jednotku. Tu končí definícia tej funkcie posledný. Ukončíme ešte aj definíciu toho objektu. Teraz môžeme stlačiť obyčajné Enter. A teraz si dáme vytlačiť do konzoly tú vlastnosť posledný toho objektu. Dĺžka pola vety nebola nulová, tak
sa vrátila posledná veta, jediná veta. Na najhlbšom morskom kráľovstve žije malé stvorenie bez mozgu. No a skúsime to ešte vymazať tú vetu. Command X. Došleme to a opäť zavoláme. Opäť si zistíme tú vlastnosť, poslednú jej hodnotu. A tento raz je hodnotou tej vlastnosti posledný som prázdne pole. Ak by sme chceli ten získavač vymazať, tak použijeme operátor delete.